tam izujš teleskop maksimálne. Teda ja neviem. A neviem. Neviem, kde to je. Všetko si imaš. Nemôžem tu kopať, čo už pomôže, musím to chovať. Problém je, že je tiež ako točka. Ty sa on teraz učo bol. Dobre, ti prekyn je bolo, ti sve svoje, ti ja dođem tamo.